Veľmi rád, že ste zavítali a zahájili sezónu motorkárov práve tu v Čaci. Ja vám chcem popriať veľa šťastných kilometrov nielen dnes, ale počas celej sezóny a hlavne veľa zdravia, aby ste to všetci zdraví prežili. A tak to vypadá, keď sa pozriem na tie vaše motorky, že fakt si budem musieť kúpiť aj ja, lebo čo som sa stretol s vami, s ktorým som tu aj rozprával, tak tvoríte výnimočnú skupinu a výnimočnú partiu. Ja sa teším na ďalšie stretnutie, ktoré myslím, že bude 15. júla a chcem sa týmto poďakovať aj Vladovi Malíkovi, ktorý to takou vervou vás dáva dokopy a vždy to zorganizuje. Nie len, ako som povedal dnes, ale myslím, že aj potom na tej veľkej akcii, ktorú chystáme. Čiže ďakujem vám, že ste prišli, prajem vám tú šťastnú cestu, Vládko mi povedal, ako máte trasu. A ešte raz, Vlado, ďakujem. Pôjdeme, odtiaľto pôjdeme tu na vľavo, prejdeme na pešiu zónu. Richtar povolil, pôjdeme po pešej zóne, odtiaľ pôjdeme na most, nepôjdeme do tunela, pôjdeme po starej ceste do Krásna, z Krásna prejdeme Krásno, pôjdeme do Kysuce, prejdeme Kysucké Nové mesto a vrátime sa po hlavnej ceste cez Čacu do Turzovky a naspäť sem. A chcem vás pozvať 15. júla na akciu z garáže, bude to Kysucké motostretnutie pre motorkárov z Kysuc, ale nielen z Kysuc,
bude to ako obyčajne čacia v kormi. Príďte, dojdite, bude to aj s takým väčším show, prídu baky tu niekde je, budú tam aj naši kaskadéry, takže bude to také živšie trošku. Snažíme sa to doplniť do ďalší program, budú možno aj nejaké veterány a tak. Hey, you get the blues, you get the blues, I do.